Dnes sa chcem s vami podeliť o jednu z mojich obľúbených kozmetických tém a tou je dvojfázové čistenie pleti. Poviem vám, čo to presne je a prečo by ste mali túto metódu zvážiť pri starostlivosti o svoju pokožku. Taktiež sa pozriem na niektoré z vašich častých otázok na túto tému a vysvetlím, prečo to niekedy nemusí fungovať tak, ako ste si predstavovali. Zdravím, moje meno je Elena Krátka a vyrábam pre vás prírodnú kozmetiku značky Modrá púpava. Čistenie pleti je jednou z najdôležitejších súčastí starostlivosti o našu tvár. Počas celého dňa sme vystavené vplyvom znečistenia z vonkajšieho prostredia, v ktorom sa pohybujeme, a baktériám, ktoré sa usádzajú predovšetkým na pokožke našej tváre, keďže tá je najviac vystavená vonkajším vplyvom. Okrem toho, mnohé z nás používajú opaľovací krém a make-up, ktoré vytvárajú na pokožke nepriedušný film. Tento zas môže spôsobovať rôzne problémy, ako sú zápaly, ktoré následne zhoršujú hyperpigmentáciu, zvyšuje sa tvorba voľných radikálov a tie prispievajú k viditeľným príznakom stárnutia pleti. V konečnom dôsledku to môže narušiť ochrannú bariéru pokožky a viesť k rôznym kožným problémom. Teraz, keď som vás vystrašila, vás chcem upokojiť. Pokiaľ jednu noc pôjdete spať bez toho, aby ste si vyčistili svoju pleť, nie je to žiadna tragédia, až keď sa z toho stane zvyk, určite to môže spôsobiť veľké podráždenie pokožky a rôzne problémy, ktoré som pred chvíľou spomenula. Ak používate vodeodolný make-up a opaľovací krém, určite ste si všimli, že je niekedy ťažké odstrániť ich obyčajným čistiacim prostriedkom. Práve v takýchto prípadoch je ideálne dvojfázové čistenie pleti, ktoré vám pomôže odstrániť všetky nánosy make-upu aj opaľovacieho krému. Dvojfázové čistenie pleti je jednoduchý, ale zároveň účinný spôsob, ako dôkladne odstrániť nečistoty a make-up z pokožky. Tento proces zahŕňa použitie dvoch rôznych typov čistiacich prostriedkov, ktoré spolupracujú na odstránení nečistot. Ako už samotný názov napovedá, ide o čistenie pleti v dvoch krokoch. V prvom kroku sa použije čistiaci prostriedok na báze oleja, čiže čistiaci a odličovací olej. Tento olej pomáha odstrániť film vytvorený kozmetikou, nečistotami a prebytočným kožným mazom, ktorý sa usadil na pokožke počas dňa. Dôležité je, že to urobí bez toho, aby narušil kožnú bariéru a vysušil pokožku. Tento olej sa nanesie na tvár, ktorá sa ním jemne masíruje aspoň 1 minútu, aby sa nečistoty rozpustili. Až v druhom kroku sa použije jemný čistiaci prostriedok na umývanie. Napríklad jemné pleťové mydlo, aby sa dôkladne odstránili všetky zostávajúce nečistoty a zvyšky make-upu. Takýto postup zabezpečí, že vaša pokožka zostane čistá a hydratovaná bez akéhokoľvek pocitu vysušenia. Pýtate sa, prečo by ste mali zvážiť tento spôsob čistenia? Dôvodom číslo 1 je, že pomáha znižovať suchosť pokožky a jej podráždenie, ktoré môže nastať pri čistení. Pre ľudí, ktorí nosia silný make-up a vodeodolný opaľovací krém, táto metóda môže pomôcť znížiť podráždenie pleti pri ich odstraňovaní a zjednodušiť tak celý proces čistenia. Dvojfázové čistenie pleti ale nemusí robiť každý. Ľudia, ktorí nenosia make-up a vodeodolný opaľovací krém, na vyčistenie svojej pleti potrebujú len jemné pleťové mydlo. Avšak, ak nosíte dekoratívnu kozmetiku a SPF krémy, ukázalo sa, že najlepší spôsob, ako ich večer odstrániť, je pomocou čistiacich olejov. Tieto oleje sú veľmi jemné a efektívne pri odstraňovaní očného make-upu a riasenky bez toho, aby dráždili oči. Naše čistiace oleje, ako je napríklad čistiaci pleťový olej Harmónia alebo Fantázia, sú veľmi jemné a účinné a zároveň chránia pokožku pred podráždením. Veľmi častou chybou je, že na opláchnutie tváre pri čistení používate studenú vodu. Ak používate studenú vodu na odstránenie oleja, skončí to tým, že stuhne na povrchu pokožky a nechá za sebou pocit mastného filmu. Vám sa zdá, že čistiaci olej nebol odstránený tak dôkladne, ako by ste si predstavovali. Preto je dôležité odstrániť ho vlažnou alebo teplou vodou, ale nikdy nie horúcou, aby ste si nedráždili pokožku.
Ďalšou častou chybou je nedostatočné odstránenie čistiaceho oleja a tým pádom aj nečistôt, ktoré sú v ňom rozpustené. Preto je vždy potrebné v nasledujúcom kroku použiť jemné čistiace mydlo na dôkladné odstránenie všetkých zvyškov. Teraz vám opíšem, ako ja osobne praktizujem dvojfázové čistenie pleti, čiže moju metódu, ktorá mi vždy funguje. Každý večer ešte pred sprchou použijem čistiaci olej na vyčistenie pleti. S olejom si dôkladne vyčistím tvár jemným masírovaním brúškami prstov. Toto trvá približne 1 minútu aj viac. A potom v sprche na zmytie čistiaceho oleja použijem pleťové mydlo, bez toho, aby som olej odstraňovala tampónmi alebo čistiacim uterákom. Jednoducho si namydlím na olejovanú pleť a dôkladne ju opláchnem. Takže vďaka sprche úplne odstránim všetok čistiaci olej a zároveň aj zvyšky pleťového mydla. Myslím si, že čistenie pleti pri umývadle môže byť trochu náročnejšie a hlavne dôsledné odstránenie čistiaceho oleja spolu s rozpustenými nečistotami aj mydla z pleti, len tak ich jednoducho opláchnuť pri umývadle je zložitejšie. Preto v tomto prípade odporúčam pri čistení tváre použiť uteráčik, ktorý máte na to špeciálne určený. Čiže postup je jednoduchý. Najprv si navlhčíte tvár, nanesiete na čistiaci olej, ako napríklad našu fantáziu alebo harmóniu a dôkladne masírujete pleť aspoň 1 minútu, aby sa všetky nečistoty na pokožke rozpustili. Potom použite čistiaci kozmetický uterák, navlhčený vlažnou vodou a odstránite všetky nečistoty aj s olejom. Nakoniec použite jemné pleťové mydlo na dôkladné umytie tváre a odstránenie reziduí. Je dôležité, aby ste si všetko dôkladne opláchli, aby ste dosiahli čistú a sviežu pleť. Takto je možné efektívne čistiť pleť pri dvojfázovom čistení. Jednou z najčastejších otázok, ktoré dostávam, je, či používať náš odličovací olej na navlhčenú pokožku tváre alebo nie. Moja odpoveď je, závisí to od toho, ako to najlepšie vyhovuje vašej pleti. To, či si navlhčíte alebo nenavlhčíte pleť pred použitím čistiaceho oleja, nijako neznižuje jeho účinnosť. Ja osobne dávam prednosť postupu, kde na začiatku navlhčím pleť vlažnou vodou, potom nanesiem čistiaci olej, ktorým premasírujem dôkladne pleť, jemnou masážou olejom postupne naruším film, ktorý sa vytvoril na povrchu pokožky z kozmetiky a nečistôt v priebehu dňa. A ďalším krokom zmiem tieto rozpustené nečistoty a čistiaci olej z pleti. Ďalšou častou otázkou je, či kokosový olej je vhodný na čistenie pleti. Mnoho ľudí ho takýmto spôsobom používa, ale je dôležité si uvedomiť, že jeho účinky sa môžu líšiť v závislosti od typu vašej pokožky. Pre suchú alebo normálnu pleť môže byť kokosový olej dobrou voľbou, pretože dokáže jemne odstrániť nečistoty a zároveň hydratovať pokožku. Avšak pre mastnú alebo citlivú pleť by mohol byť príliš mastný a spôsobovať tvorbu akné alebo zhoršiť stav pokožky. Ak sa ho aj napriek tomu rozhodnete používať na čistenie pleti, odporúčam ho najskôr vyskúšať na malej ploche, aby ste zistili, ako naň vaša pokožka reaguje. Je tiež dôležité dôkladne ho odstrániť, aby nezanechal na pokožke zvyšky, ktoré by mohli upchať póry. Celkovo povedané, kokosový olej môže byť vhodný na čistenie pleti pre niektorých ľudí, ale nie je univerzálnym riešením pre každého. Je dôležité experimentovať a nájsť čistiaci prostriedok, ktorý vám najlepšie vyhovuje. Ďalšia veľmi častá otázka je, či dvojfázové čistenie pleti, kde sa ako prvý krok používa čistiaci olej, je to dobrý alebo zlý postup pre niekoho s aknóznou pleťou. Ak užívate lieky na akné, ktoré vysušujú pokožku, dvojfázové čistenie pleti na báze oleja môže byť skvelým spôsobom, ako predísť ďalšiemu vysušeniu a podráždeniu. Ďalšia otázka, ktorú často dostávam, je, či je to bezpečný spôsob čistenia pleti pre ľudí s rozáceou. Áno, je to úplne perfektné, pretože tento spôsob je šetrný ku kožnej bariére. Možné výhody pre ľudí s rozáceou zahŕňajú jednoduchšie odstránenie make-upu a opaľovacieho krému, menej vysušenia a aj menej podráždenia pleti. Dvojfázové čistenie pleti je veľmi jednoduchá a príjemná a jemná metóda na odstránenie make-upu a opaľovacieho krému bez toho, aby bola pleť vysušená a podráždená.
Avšak nikto nezaručí, ako vaša pleť na dvojfázové čistenie zareaguje. Pre niekoho je to veľmi dobrá metóda, ale pre niekoho, kto má citlivú pleť na čistiace prostriedky na báze oleja, to môže viesť k zhoršeniu akné. Neviem vám predpovedať, či sa to stane práve vám, ale tipy, ktoré som vám dala v tomto videu, by vám mali pomôcť minimalizovať chyby, ktoré by mohli viesť k potenciálnym problémom. Prosím, dajte mi vedieť v komentároch, či používate dvojfázové čistenie pleti a aké máte skúsenosti s touto metódou. Myslíte si, že robíte niektorú z chýb, o ktorej som hovorila?